Ahojte naši fučkoví sledovatelia, ja som Kika a vítam vás pri marketingovej minútke. Krátkom nahliadnutí do sveta našej agentúry. Čo môžete od týchto videí očakávať? V prvom rade to budú novinky zo sveta marketingu a digitálnych technológií. Ďalej vám budeme prinášať užitočné tipy pre všetkých marketérov, správcov sociálnych sietí, podnikateľov, ale aj pre všetkých marketingových nadšencov. A tiež tu budeme prinášať zaujímavosti, inšpirácie, tipy, rady, čísla, fakty a veľa, veľa ďalšieho. No a prečo sme sa rozhodli pre názov Marketingová minútka? Vždycky sa budeme snažiť všetky informácie zhrnúť do 60 sekúnd a všetky ďalšie informácie, ktoré sa nám do videa nezmestia, nájdete potom na našom blogu Fudobre. A to by bolo teda na úvod všetko. Ja som veľmi rada, že ste tu dneska so mnou boli, že ste si toto video pozreli a vidíme sa na budúce. Ahojte!